Danko a jeho dymové clony. Dankov návrh na zníženie platu prezidenta na 50% nie je nič iné ako dymová clona. Danko je vo vypúšťaní dymových clon majster. Ale to je asi jediná disciplína, v ktorej vyniká. Predseda SNS vypúšťaním dymových clon spája príjemné s užitočným. Zakrýva dôležitejšie témy a lieči si svoje poranené ego kopnutím najčastejšie do prezidenta a keď sa rozšupne, tak aj do premiéra Fica. Pritom vzťah Danka s premiérom Ficom vyzerá ako také talianske manželstvo. Od lásky, obdivu, niekedy na úrovni lezenia do zadku, až po ťažko skrývanú nenávisť a závisť. Vzťah k prezidentovi Pellegrinimu je pre Danka jasne vyhranený. Od začiatku ho nenávidí a hlavne mu závidí. A je aj čo a prečo. Pellegrinimu ako politikovi naozaj ide karta. Veľmi rýchlo a skoro bez námahy prešiel tými najvyššími funkciami v štáte, až sa dostal na úplný vrchol. Oproti tomu Danko sa s odratými ušami dostal do parlamentu ako jediný člen SNS len vďaka tomu, že na kandidátku pobral tých, čo mu zabezpečili percentá. Klub SNS v Národnej rade existuje len vďaka poslancovi Muňkovi zo Smeru. SNS má teda poslanecký klub len z milosti Smeru. Ako kandidát na prezidenta získal v prieskumoch verejnej mienky menej ako 1% voličov a do volieb ani nešiel. Vo vládnej koalícii SNS nemá vplyv ani na jedno ministerstvo. Danko je prakticky v koalícii formálne ako také trpené zlostné decko. Nemá žiadnu váhu, na nič nemá vplyv. Jediné, kde sa môže realizovať, sú mediálne výstupy. Tamto môže svojim úspešným koaličným partnerom natrieť, tam si môže liečiť svoje poranené ego. Lebo preto to mu médiá, zvlášť tie mainstreamové, vždy dajú priestor. Momentálne má Danko obdobie lásky k Ficovi. Včera sa ho priam dojemne zastával ohľadom podpory 18. balíčka sankcií voči Rusku. Iste, téma je to veľmi nepríjemná pre celú koalíciu. Najskôr naparovali svaly, sľubovali ľuďom a potom ako obyčajne pod tlakom Bruselu ustúpili. A aby sa o nepríjemnej téme toľko nehovorilo, Danko odpálil dymovú clonu. Návrh na zníženie platu prezidenta na polovicu. Celý víkend, a ak sa zadarí aj dlhšie, bude o čom písať a hovoriť a na hlasovanie v Bruseli sa popritom zabudne. Aké prosté. Vo svojej podstate je to skôr trápne divadlo podceňujúce voličov. Ak už je totiž reč o platoch, Danko svojim návrhom znovu len upozornil na základnú politickú chybu vládnej koalície, ktorá na začiatku svojho pôsobenia bezostyšne výrazne zvýšila platy ministrom aj poslancom. Teda aj Dankovi. Ak už chcel predseda SNS upravovať niekomu platy, tak sa tie úpravy mali týkať všetkých ústavných činiteľov a smerom dolu. Ľudia uveria len takým politikom, ktorí sú v ťažkých časoch solidárni s národom. Príkladom je naše mesto. Náš primátor má stále základný plat a jeho zvýšenie odmieta. Pravda, to môže urobiť len človek, ktorý svoju funkciu berie s veľkou dávkou pokory. Čo v prípade predsedu SNS nehrozí. Čo si o tom myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom.